Dobre, spravím si hlavu. Choďte na bok odtiaľ, choďte na toho. Na bok odtiaľ. Ukáž na kameru. Tak. Na kameru, sem. Toto sa otáč, na takto ulica. Naber. Alebo aj tam. Opačne sa otáč, tu som Chytro. Ďalej, choďte. Poslane, nechaj tú vodu treba. Pozmu narovnám trochu. Pozor. Áno. Máš ho, Palo? Palo, máš ho? Kde si? Počkaj. Ježiš. Pozor, pustite oného, Pala tam nechajte. No? Prejdi tam dopredu, Palo. Mám. A do vody. Do vody. Na cožky nedojebí to. Pusti ho už, lebo... Do vody, poďme, šup. Do vody s ním. A kde? Do vody s ním, nezve. Už ma do vody a hovoria. Do vody pomaly, pupi. Krásne. Pohľadno pekne, počkaj, nehodí. Pošli detka. Nechaj do vody. Krásne. A pošli detka. No detko asi nebude. Do vody, už sa neodbavuj na ňom. Marcela, ulej. Kto má tú váhu? Kto má tú váhu, na ktorej sme to vážili? No, Jankov zobral, volárek. Janko, kto má tú váhu, čo sme tam to vážili? Ale ja potrebujem... Boli tu dve také váhy do prdele. Ešte sme... Tak toto sa tým máte sem do 20 km.